Prisahám, že budem dodržiavať týchto 10 pravidel. Prvý. Starší má vždy pravdu, tak neodvrávaj. Druhý. Ak starší pravdu nemá, platí pravidlo číslo 1. Tretí. Tvoja desiata je naša desiata. Naše desiaty sú naše desiaty. Štvrtý. Všetci sme si rovní, iba my starší sme si rovnejší. Piatý. Keď sa oslavuje, tak do kolien. Šiestý. Keď sa učí, tak sa oslavuje. 7. Sem tam sa uč, na to si sem predsa prišiel. 8. Nevynechaj akciu ani jednu. 9. Pozdrav staršieho, poskytni mu svoju partnerku, zaplať mu malé pivo a lekinu. 10. Usmievaj sa, nikdy nie je tak zle, aby nebolo ešte horšie. A teraz bolo to si tak. Tak, 3, 4. No a smerom tam si už vidíte o prijatí certifikát, tak postupne po jednej triede. Nie, to jest tak